Šťastie. To je to, čo všetci chceme. Hovorí sa, že ten, kto je nedeľniatko, teda narodený v nedeľu, je narodený pod šťastnou hviezdou. Dnes ťa ale pozývam objaviť, že aj ty si narodená pod šťastnou hviezdou. Aj keď to možno nebolo v nedeľu. Zamysli sa nad tým, v čom máš alebo si mala v živote šťastie. Niekedy to zo začiatku vôbec ako šťastie nemusí vyzerať, ale keby sa to nestalo, nikdy by sa nestalo niečo, čo na to nadväzovalo a čo ti prinieslo niečo úžasné. To znamená, že aj spomienky, ako že ti napríklad niekto niečo ukradol, niekto sa s tebou rozišiel alebo niečo si nezvládla, môžu v konečnom dôsledku znamenať obrovské šťastie. Pretože vďaka tomu si získala niečo iné. Stretla si niekoho iného, niekoho nového. Alebo si sa vybrala inou, asi lepšou cestou vo svojom živote. Spomeň si napríklad, ako si stretla svojho muža. Hrala v tom rolu šťastná náhoda? U mňa veru áno. Zamysli sa nad rôznymi situáciami v tvojom živote a hľadaj, prečo si práve ty ten šťastlivec. Som si istá, že to nájdeš.